Chceš si vytvárať a upravovať kvalitné obrázky vďaka umelej inteligencii? Toto je top 5 bezplatných nástrojov, ktoré musíš poznať. Gemini. So svojím modelom Nano Banana patrí k najlepším nástrojom aktuálne aj na tvorbu, aj na úpravu obrázkov. Ideogram. Veľmi jednoduchý, ale zároveň veľmi dobrý nástroj, v podstate nemáš čo pokaziť, iba zadaš príkaz a máš realistický obrázok. Stable Diffusion. Veľmi dobre dodržuje tvoje príkazy. Ostatné nástroje môžu troška pokašľať to, čo chceš, ale Stable Diffusion veľmi dobre z tvojho príkazu spraví presne taký obrázok, ako chceš. Photoroom. Máš produktovú fotku? Vo Photoroom si vieš vďaka umelej inteligencii pridať krásne pozadie a z jednoduchej fotky máš krásnu fotku, ako keby si ju robil v štúdiu. Leonardo. Obsahuje viacero modelov na tvorbu obrázkov a ty si vieš zvoliť práve ten model, ktorý aktuálne potrebuješ. Čiže apka, zvolíš si model, zvolíš si štýl, zvolíš si výstup, ktorý chceš a máš obrázok hotový. Na záver ti dáme ešte jeden profesionálny tip. Ak sa ti minú kredity v jednom nástroji, môžeš ísť do druhého a tam si ten tvoj obrázok vytvoriť. Ďalší tip odo mňa, jeden rovnaký príkaz na tvorbu obrázku môžeš dať do viacerých nástrojov, porovnať výstup a vybereš si to, čo ti najviac vyhovuje.